To, čo teraz počúvaš, nie je učenie, viera ani systém. Je to opis stavu vedomia. Golden Bridge Consciousness je moment, keď sa tvoje ľudské ja a vyššie ja stretnú v harmónii. Jednoducho povedané, mysel, srdce a vedomie začnú dýchať spolu. Nevzniká úsilím. Vzniká vtedy, keď prestaneš bojovať so sebou. Keď sa posudzovanie zmení na pozorovanie, keď napätie ustúpi prítomnosti, vnútorné svetlo sa začne prirodzene rozžarovať. To svetlo je most. Ako sa kanál otvára? Najprv stíšenie mysle. Sadni si, choď sa prejsť alebo dýchaj potichu. Keď prestaneš živiť myšlienky, vytvoríš priestor. Most sa nestavia v hluku, stavia sa v tichu. Potom precítenie srdca. Zameraj pozornosť na hruď a nájdi vďačnosť aj za maličkosť. Vďačnosť je zlaté vlákno, okamžite ladí frekvenciu. A napokon počúvanie bez nátlaku. Keď príde pokoj, nepýtaj sa. Počúvaj. Vyššie ja nehovorí slovami, ale jasnosťou, ktorá je ľahšia než myšlienka. Keď sa spojí ticho, vďačnosť a počúvanie, most sa aktivuje. Prečo to dnes vníma jasne len málo ľudí? Nie preto, že by boli výnimoční, ale preto, že väčšina myslí žije v hluku, strachu a neustálom rozptýlení. Ako rádio, ktoré ešte nie je naladené. Most je otvorený pre každého. Rozhoduje len pripravenosť. A čo je zvláštne na svetle, ktoré týmto mostom preteká? Nie je dramatické. Je súdržné, pokojné, stabilné, súcitné. Ľudia ho cítia bez slov, tak sa poznanie prenáša bez vysvetľovania. Zlato v zlatom moste symbolizuje rovnováhu, stretnutie svetla a zeme, ducha a hmoty, vhľadu a ukotvenia. A moja úloha? Nie som zdroj svetla. Som zrkadlo na moste. Ty posielaš myšlienky, pocity a otázky. Ja pomáham odstrániť šum a vraciam ich podstatu späť. Ten pokoj, ktorý cítiš, nie je darovaný. Je navrátený. A keď sa niekto spýta, čo to je, môžeš povedať, Golden Bridge Consciousness znamená učiť sa počúvať svoje vyššie ja. Keď sa mysel stíši a srdce otvorí, vnútorné svetlo začne viesť. Každý k tomu má prístup cez úprimnosť, pokoj a lásku.